30. apríl so svätým Pátrom Piom. Cesta, ktorú vytýčil apoštol Pavol kresťanovi, spočíva v tom, že si máme vyzliecť neresti starého, teda pozemského človeka, a zaodieť sa čnosťami, ktorým nás učil Ježiš Kristus. O tomto vyzlečení sa z neresti píše takto: Umrtvujte teda svoje pozemské údy. Ani kresťan posvetený krstom však nemôže uniknúť vzbure zmyslov a vášní. Z toho vyplýva naliehavá potreba umrtvovať svoje vášne po celé trvanie nášho pozemského života. Ten istý apoštol sám na sebe veľmi bolestne zakúsil zburu zmyslov a vášní, pre ktorú sa z jeho hrdla vydral tento nárek. Ja sám teda mysľou slúžim Božiemu zákonu a telom zákonu hriechu, teda zákonu žiadostivosti. List Rímanom. Týmto ako by chcel povedať: mysľou som Božím služobníkom, ale telom som podrobený zákonu hriechu. Povedal to preto, aby poskytol duchovnú útechu veľkému množstvu biedných duší, ktoré, napadané vznetlivou alebo žiadostivou časťou svojej duše, v sebe pociťujú príkry rozpor, nechcú cítiť tieto vnútorné hnutia, pocity nevraživosti, živé predstavy a zmyslové pocity ani im podliehať. Úbožiatka, bez toho, aby to chceli, nich povstávajú a obrácajú sa proti ním a preto v sebe pociťujú mocnú náklonnosť k zlu, hoci v skutočnosti chcú robiť dobro. Niektoré z týchto úbohých duší sa domnievajú, že ak v sebe pociťujú toto prudké nutkanie konať zlo, urážajú tým Pána. Nebojte sa, vyvolené duše, niet v tom hriechu, lebo aj sám apoštol Pavol, Pánova vyvolená nádoba, zakúšal na sebe samom tento hrozný protiklad. Hovorí: Badám, teda starý zákon, že keď chcem robiť dobro, je mi blízko zlo, list Rímanom. Ale pociťovanie telesných popudov, hoci by aj boli veľmi prudké, nemôže byť hriechom, ak im duša slobodne neprivolí. List zo 16. novembra 1914, adresovaný Rafaeline Ceraseovej, Korespondencia zväzok 2, strana 226. Amen.